Vážení, ale aj milí priatelia slovenskej literatúry a obzvlášť literárneho kvocientu, vítam vás opäť pri ďalšom vydaní. Po krátkom nadýchnutí sa, ktoré predstavovalo osobné stretnutie a osobná diskusia, navyše vo veľmi prajnom prostredí Košického festivalu Like, kde sa odohrával posledný diel literárneho kvocientu, takto pred mesiacom sme tu opäť iba online, ale verím, že tá diskusia, aj keď prebieha takto virtuálne na diaľku, bude rovnako živá a blízka, ako by bola, keby sme sedeli teraz spolu za jedným stolom, za rukou, preto sú mi traja hostia, traja diskutujúci v tomto vydaní, ktorých aspoň ja poznám ako veľmi živých diskutujúcich, ktorí vedia svoje názory naozaj prezentovať tak, aby to bolo aj zaujímavé pre tých, ktorí ich počúvajú. Je to konkrétne Gabriela Magová, ak idem teraz hora, ak sa presuniem teda ďalej, tak Tamara Janecová a Martin Makara. Vítam ich tu, ja som Peter Darovec, budem sa ich pýtať na ich názory na dve knihy, opäť raz, veď je to napokon formát tejto relácie, tentoraz dvoch debutujúcich autoriek, povedzme, že toto môže byť niečo, čo ich spája. A jednou z nich, tou prvou, o ktorej sa budeme rozprávať, je kniha Nataši Holinovej Prípad starej dámy. Ja ju takto skúsim si ukázať na kameru pre tých, ktorí tú knihu ešte v rukách nemali. A tou druhou knihou, o ktorej bude reč v druhej polhodine tohto literárneho kvocientu, bude kniha Nicole Hochholzerovej, ktorá vyzerá takto, skúsime tam dostať, aby som ju tam mal, a má zaujímavý názov Táto izba sa nedá zjesť. Ako som hovoril, že ide o prózy debutantiek, tak to neznamená, že by boli tieto dve mená úplne neznáme na slovenskej literárnej scéne alebo na slovenskej kultúrnej scéne, povedzme. Nečítame nejaké knihy bez nejakého príbehu autorského, teda bez nejakých nadstavových informácií nad textom o autorkách. V prvom prípade, v prípade Nataši Holinovej, asi môžem povedať, že to je známa slovenská novinárka, ktorá získala dokonca prestížnu žurnalistickú cenu. Roky pracuje v mienkotvorných, alebo píše do mienkotvorných slovenských denníkov, najmä teda o prípadoch spojených nejakým spôsobom so sociálnymi témami, ktoré sú samozrejme veľmi rezonujúce, lebo sú to aj veľmi emočné témy, takže nie je to rozhodne neznáme meno, je to naša prekladateľka, aj v týchto kruhoch tým známa. A naopak Nicole Hochholzerová je síce veľmi mladá, je to vlastne 20-tnička stále, ale napriek tomu autorka, na ktorej knihu sa čakalo, v tej knihe sa tak nejak hovorilo v kuloároch, literárnych kuloároch, ako o možnej literárnej udalosti, k čomu ju teda predurčovalo aj zasa niekoľko úspechov v rôznych literárnych súťažiach, či už je to poviedka, alebo medzi riadky, literárny kežmarok a viacero ďalších. Je to teda autorka, ktorý talent si všimlo, samozrejme, mnoho ľudí už predtým, než teda knižný debut, debutuje v relatívne mladom veku, asi je to teda očakávaná kniha. Kým sa k nej však dostaneme, poďme sa pozrieť teda ešte raz na knihu Nataši Holinovej, Prípad starej dámy. Ja ju predsa len predstavím, lebo síce je to kniha, ktorá vyšla už minulý rok, roku 2020, ale možno sa nedostala teda do rúk všetkých, ktorí toto vydanie pozerajú v tejto chvíli. Tak úplne v skratke je to príbeh, kde teda tým, kto nesie ten príbeh, je síce muž
povedzme nejakým spôsobom novinár, ale najmä teda súdny prekladateľ, ktorý okrem toho teda píše aj články na sociálne témy, kde môžeme cítiť samozrejme aj nejakú teda nejaké dotovanie nejakou vlastnou životnou skúsenosťou autorky, teda samozrejme muž, ale teda ako zaoberá sa veľmi podobnými vecami ako autorka sama. Ale asi nie je teda dôležitý, taký dôležitý on ako protagonista, ale skôr teda samotná stará dáma z titulu, ktorá teda vo veľmi pokročilom veku je vystavená rôznym šikaniam, povedzme, zo strany bytovej mafie, ale aj ľudí zo systému, ktorí sú s týmito ľuďmi, ktorí sa ju pokúšajú pripraviť o nielen kontakt s dcérou, navyše handicapovanou mentálne postihnutou dcérou, ale najmä o byt, ktorý teda akoby z toho je dôvodom ich konania. Máme tam druhú líniu v tom texte, líniu akoby nejakého retro návratu k problematike holokaustu, ktorú zase tá stará dáma pocítila na vlastnej koži. A samozrejme máme tam tú paralelu medzi tým terorom voči jednotlivcovi v histórii a v súčasnosti. Je takto to úplne v skrátke, čo tá kniha robí. Zaujímavejšie zrejme, ako v tomto prípade pre mňa, aspoň teda, alebo veci, ktoré sa neviem zbaviť v tomto prípade, ako mal by som asi vedieť, oceniť teda celý ten boj za spravodlivosť, ktorý za tou knihou je, taký ten silný morálno-etický étos, ktorý tá kniha v sebe nesie. V tomto smysle chce byť určite viac ako literatúrou, chce prekračovať literatúru smerom k nejakému riešeniu života a sveta, byť spravodlivosťou a nástrojom spravodlivosti. Pre mňa možno človek od literatúry je aj tak nepreskočiteľný, taká tá otázka žánru, otázka toho, že čo to vlastne je, čo to vlastne čítame. Ak teda čítame román, fikciu, povedzme, krátky román, ak chceme, ale zároveň, ktorý sám seba avizuje ako skutočnosť, hej, k čomu teda nás odkazuje, týmto skončím, asi vlastne úplne tú titulná strana, ktorú ukážem, ktorá znie: tento prípad sa stal v Bratislave v rokoch 2012-2014. Na nasledujúcich stránkach ho znova prežijú fiktívne postavy. Teda odkazuje sa na to, že ten prípad je z reality, z tej látkovej predmetnej reality, nie zo sveta fikcie. Fikciou je až teda tá samotná kniha. Stará dáma nemá ani hrob, v ktorom by sa mohla obracať. Zločinci naďalej chodia medzi nami. Čím sa myslí zasa teda tá skutočnosť, hej, ten svet mimo literárneho diela, mimo literatúry. Ja v tom vidím samozrejme istý paradox, hej, tak to čítame fikčný román, alebo čítame nejaký záznam skutočnosti. A prečo vlastne sfikčňovať tento svet? Myslím, že okolo toho sa bude asi táto diskusia konať, no ale diskutovať samozrejme nebudem ja, diskutovať budú asi diskutujúci, ale toto je moja nepoložená otázka, otázka žánru a toho, či vám to prekáža, alebo či to je pre vás dôležité, možno dôležité niečo úplne iné. Tabita, nech sa páči. No, myslím si, že mnoho z tých vecí, ktoré treba povedať o tejto knihe, si už aj povedal. Ja som sa tiež prekvapila, keď som začala čítať tú knihu a veľmi rýchlo už po prvých stranách som sa musela upratať, že teda nebudem čítať román v žiadnom prípade, nebudem dokonca čítať umeleckú literatúru. To je zjavné, myslím, že úplne po prvých riadkoch. A v zápätí si položím otázku, čo teda to bude. Začína sa to možno ako možno nejaký detektívny príbeh, ktorý ide smerom do noir. Keď by sme to tak... Ja nie som veľmi dobrá v určovaní týchto žánrov, ale tá postava novinára a prekladateľa mierne otráveného, ktorý má snám vlastné starosti, počas príbehu sa mu rozpadne vzťah a celkovo jeho nastavenie je také, že asi radšej nad tým mávou rukou, ale v zápätí
sa nekonečne naštve a rozhorčí sa nad nespravodlivosťou. Tak toto ma viedlo smerom v podstate k nejakému detektívnemu príbehu, ale samozrejme, že žiadna detektívka to v podstate nie je, ak len neberieme za detektívne prvky tie postupné kroky, ktoré robí preto, aby odhaľoval príbeh pani Glasnerovej. Okrem toho je tu veľmi silný novinársky jazyk, veľmi silný ten blogerský jazyk, a nie len jazyk, ale aj to nahliadanie na svet a to komentovanie akejkoľvek udalosti. A do toho ešte potom vstupujú samozrejme také prvky, ktoré napríklad v tom detektívnom románe by mohli byť, že právnický jazyk a všelijaké odborné vyjadrenia. Je v knihe vložený rozhovor. Napríklad jeden taký asi zrejme tiež zobratý možno zo skutočnosti, predpokladám, že nevznikol len tak náhodou knihe fiktívny rozhovor, asi bol niekde publikovaný alebo je pozmenený. A potom sú tam ešte ďalšie dodatky. Veľmi výrazný je tu ten prvok komiksu, teda ilustrácií, ktorý zase dopĺňa toto celé, niekedy troška komplikované rozprávanie a nahustené rozprávanie, ktorý ho rozvoľňuje tým, že to svojou komiksovou priamočiarosťou zopakuje to, čo bolo povedané, alebo vytrhne tie kľúčové slova, tie najkľúčovejšie, napríklad na líniu holokaustovú, tak to je, pre niekoho je to možno také decentné pripomenutie veci, pre niekoho to úplne kričí a nie je to len ten obrázok, na ktorom sa objavia tie najjedovatejšie slova, tie šalom šalom, ktoré povie advokát, ale už je na obálke. Obálka je Arbeit macht frei, ten nadpis, to je úplne jednoznačné a pre niekoho to je možno tak, ako to má komiks ukázať a pre niekoho je to možno decentné pripomenutie, že áno, aj o tomto bude reč. Je to asi vec nastavenia prijímajúceho človeka a teda dokopy je tu veľa prvkov rôznych žánrov, rôznych prístupov a ani jedno to nie je napokon. Dobre. Tamara? Nie, úplne súhlasím s Gabikou. Ja som to čítala vyslovne v tom žánri novinárskej detektívky ako nejakú spoločensko-kritickú investigatívu. A tá informácia o tom, že je to založené, že tento príbeh sa stal založený na skutočnej udalosti, tak bral som to ako Holinovej počiarknutie tej akoby závažnosti tej témy a tej zápletky. Ale pokiaľ ide o formu tej knihy, tá podľa mňa prezradza, aké boli umelecké ambície tejto spisovateľky. Ona sa nesnažila priniesť nejaký nový výraz alebo nejak, ja neviem, niečím prispieť novým do skrátka do tej vysokej úvodzovka literatúry. Snažila sa napísať spoločensko-relevantný príbeh a takým jednoduchým prehľadným štýlom, ktorý podľa mňa celkom robí tú knihu takou čitateľsky príťažlivou. Má to jednoduchú štruktúru, má to prolog, má to epilog, má to 5 kapitol, ktoré sú tiež nazvané istou stratégiou. Číta sa to plynulo, číta sa to dobre a dôrazí tam na tej zápletke napokon, nie na tej forme, že toto písanie je pomerne nenápadné. Také zručné, ale akoby ničím nevytrčajúce, že myslím, že by som nespoznala Holinovej text nejaký iný, že to písala ona. Skôr podľa možno témy, než podľa toho štýlu. Ale ocenila by som to, že Gabika spomínala, že sú tam tie štylisticky varírované, odlišené prehovory jednotlivých postav podľa toho, do akého neviem, sociálneho okruhu patrí. Tak výborná je tam hovorová reč urobená, podľa mňa. Pôsobí veľmi autenticky, veľmi živo a to vôbec nie je ľahké urobiť, pretože nepôsobilo to príliš učesanie, naozaj to pôsobilo tak akoby zo života, hoci keby to písala naozaj ako ľudia hovoria, tak je to nečitateľné, tak je to veľmi rušivé, keby tam boli všetky tie, ja neviem, ako keď hovoríme to rozbitá syntax, tie opakovania, tie častice. A u nej veľmi dobre vedela to vystihnúť tak, kde si napomedzi. Takže z hľadiska žánru mňa nerušilo táto informácia o tom, že je to z časti príbeh založený na tom, že ale postavy sú fiktívne a má to tie parametre podľa mňa beletrie.
Ja by som prípad starej dámy označil ako angažovanú detektívku. Ja by som sa nebal toho označenia detektívka kvôli tomu, pretože ten príbeh má štrukturálne známky tohto žánru, s tým, že objavil som sa tam aj potenciál na nejakú aktualizáciu, ktorá by mohla byť zaujímavá, a to v tom, že my si nie sme úplne istí, či k zločinu došlo. Nie je to ten klasický prípad, že nájdeme mŕtve telo, je to nepochybné, že zločin sa stal a hľadáme páchateľa. A tu v istej chvíli dôjde k tomu zauzleniu, že tá administratíva sa bráni, že vlastne tá pozícia vyniká, obete sa tam obracia, a tým pádom viem si predstaviť, že to by sa dalo ďalej rozvíjať, ak by bolo zámerom sa posunúť ďalej od tej látkovej predlohy smerom k tomu fikčnému dotváraniu. To znamená, bolo by možné tam toho čitateľa držať ešte viac napätí, ale autorka si zvolila legitímne, že sa bude viac držať tých látkových prameňov. O angažovanej detektívke hovorím kvôli tomu, nielen čo nachádzame hneď v úvode knihy, čo si čítal, zločinci chodia stále medzi nami, čo pripomínaš také fučíkovské, ľudia bdite, dávajte pozor na okolo seba. A taktiež sa to prejavuje aj v epilógu však, že tam je sumár udalostí, ktoré nasledujú po zobrazenom príbehu. To znamená, je tam pomenované, ako konala generálna prokuratúra. Je tam, vieme tam rozpoznávať v tom príbehu aj konkrétnych ľudí, konkrétne inštitúcie. Dokonca je tam naznačené nejaké riešenie toho, ako by čitateľ mohol predísť, aby takéto príbehy sa diali v skutočnosti tým, že je potrebné tlačiť na zmenu daného zákona, ktorý umožňuje vyhlásiť človeka za nesvojprávneho. Čiže to sú prvky tej angažovanosti. No a čo sa týka samotného žánru detektívky, tak tam by som povedal, že to funguje. Tak ako bolo spomenuté už od kolegyň, tak ten jazyk je tam veľmi svieži, veľmi prirodzene plynie. Skôr som si kladol otázku, akú pridanú hodnotu to prináša oproti tej buď látkovej alebo publicistickej predlohe, pretože táto téma už bola spracovaná publicisticky. Ja som si na to našiel takú odpoveď, že to beletristické spracovanie prichádza jednak pre to, aby mu dalo nejaký ucelený narratív, aby tie udalosti jednoducho prepojilo, pripomenulo pod čiarkou, aby to jednoducho čitateľ mal k dispozícii takto kompaktne. A možno druhý dôvod, prečo sa táto téma dočkala, tento námet dočkal beletristického spracovania, je ten, že autorka tam mohla vložiť veci, ktoré možno sa nemohli dostať do tých novinárskych publicistických článkov, ktoré sú, ktoré sa riadia istou novinárskou etikou a pravidlami práce, a je tam možno podobná motivácia ako v nedávnom románe bývalého prezidenta Kisku, kedy opäť si volil formu beletria, nie nejakých memoárov, pretože mohol tam vložiť aj niektoré veci, ktoré by boli neprípustné, ak by sa držal literatúry faktu. No toto je pre mňa inak, ja som tiež, hneď mi tento Kiska akože prišiel na odrach v obratenom poradí, lebo najprv som tú Holinovú poznal, až potom teda Kisku, a tiež mi to prípada zvlášť, prípada mi to ako také nejaké, akože našli sme novú právnu kľúčku, ako teda písať o realite a zároveň nebyť právne nejako, právne alebo ja neviem, eticky v nejakom ohrození. Nie som si úplne istý, že to je akoby dobrý trend, alebo trend, ktorý pre mňa funguje práve kvôli tomu, že on cíti istú nečistotu. Akoby, napríklad ja si tej Volinovej jasne radiť autorovi, v akom žiadne mal napísať nejaký text, alebo ako ho mal napísať, je proste smiešné a nie je to legitímne, ale chcel by som si ten jej text prečítať ako absintovku. Chcel by som si ho prečítať ako naozaj ako angažovaný text. Ja s tou angažovanosťou mám trochu problém, že mi to prípada také trochu angažované a trochu aj nie. Hej. Ak si rozumieme, hej, že je to také trošku akoby zahratie tej veci do autu, alebo minimálne neviem sa v tom celkom dobre zorientovať. Možno práve preto. Paradoxne neprekáže mi to pri naozaj žánrovej literatúre. Hej. Ak by sme čítali žánrovú literatúru, a toto je práve to, kde sa neviem asi celkom dobre rozhodnúť. Mimochodom, keby to bola žánrová literatúra, naozaj žánrová literatúra,
tak potom by sme aj mohli uvažovať o tom, že či vlastne patrí sem. Ak si povieme, že literárny kocen sa zaoberá práve tou literatúrou, ktorá má asi nejaké povedzme umelecké ambície, akokoľvek to môžeme široko definovať, akokoľvek to môže obsahovať aj samozrejme popkultúrne texty, tak ani by nebolo fér, ak by to bola akože taká tá klasická detektívka, alebo bola by to, ja neviem čo, kuchárska kniha, alebo literatúra faktu, tak asi by sme k ním inak pristupovali žánrov. Tu ja si s tým morálku vás neviem celkom dobre poradiť, že ako k tomu vlastne pristupovať, vieš, či tam hľadať nejakú ambíciu, ktorá prekonáva tú takú tú publicistickú angažovanosť. A asi by sme tam hľadať mal, keďže to má štruktúru románu, alebo tvári sa to ako román. Ne? Toto je možno moja otázka, ak už nie je vyčerpaná, teda možno, že už nemáte k tomu nič, ale možno, že hej. No, ja možno by som si na chvíľu požičal slovo. Ja predpokladám, že ambíciou, prečo to šlo, snažilo sa o ten románový tvar, je aj to, že aby to nadobudlo tú vrstevnatosť, to znamená aj viac upozorniť na to prepojenie s históriou protagonistky a s nejakým individuálnym príbehom. Len to sa mi zdá byť možno ako najproblematickejšia zložka tej knihy. Mne tá línia... Nepočujte, do toho skočím, ale asi si musíme skákať do reči, že presne, že mne to prestalo fungovať so všetkým, čo bolo nad tou publicistickou vecou. Hej? Nad všetkým tým, čo bolo mimo publicistiky, mi to zrazu začalo škrípať ako román. Vlastne, hej? Tak nech sa páči. Tak. Čiže čo sa týka tej línie holokaustu, tak tá mi tam nepasuje veľmi organicky. Ako, samozrejme, že v istých miestach je nevyhnutné na túto súvislosť upozorniť. Pekne je to vidieť v prípade, kedy jeden z zúčastnených súdneho procesu vysloví ten židovský pozdrav a jednoducho tým sa demonstruje nejaký antisemitizmus, ktorý stále v spoločnosti pretrváva, keďže súčasťou tej knihy je aj nejaká spoločenská kritika. Tak tam samozrejme tej holokaustovej histórii sa nemôžeme vyhnúť, ale nezdá sa mi to veľmi proporčne, kompozične zvládnuté, že tam ide pravdepodobne o to, aby sa vytvárala istá paralela, dokonca myslím, že je to tam aj explicitne spomenuté medzi tým, ako už raz štát zanedbal túto občianku a schyľuje sa k čomusi podobnému, opäť k zločinu. Niekoľkokrát je to tam dokonca zvýraznené, hej? Ale mne sa to nezdá byť veľmi priliehavé kvôli tomu, pretože samozrejme obe skúsenosti sú mimoriadne traumatické, ale nemajú úplne inú štruktúru, úplne iné pramene a to, že sú tam isté podobnosti, že tam štát ako jeden z bude priamým vinníkom alebo jedným zo spoluvinníkov, tak zdá sa mi to veľmi málo na to, aby sa dala postaviť takáto paralela, ktorá sa veľmi vysúva do popredia tým, že ten narratív historický a súčasný sa tam vzájomne prelína kompozične. A potom ďalšia vec je, ďalší potenciál, ktorý je možno nevyužitý, je ten, že oproti publicistickému textu by bolo možné v beletristickom texte viac sa ponoriť do psychológie aj ostatných zúčastnených postav. Stav, ale v poriadku, máme tu voľbu autorskej stratégie, že máme tu priamu rozprávačku ako tú novinárku, ktorá je novinára, alebo teda tlmočníka, ktorý spolupracuje s novinami a zároveň zaujíma tú štrukturálnu pozíciu detektíva. A tým pádom veľa sa nedozvieme ani o tej samotnej starej dáme, aj keď samozrejme prostredníctvom toho jej rozprávania, prostredníctvom jej vystupovania v istých situáciách sa niečo o nej dozvieme, ale stále o tom jej vnútornom prežívaní celej situácie nevieme toľko, koľko by možno ten text zniesol. Kým teda dámy budú reagovať, ja len tomuto... Hej, ja som napríklad očakával tak trochu, že ak teda sme sa o nej dozvedeli tú základnú premisu, že sa od nejakej ranej mladosti vlastne stará o svoje všetky veci sama, lebo teda samozrejme ten holokaust a všetko ostatné, tak som čakal, že to nejako prejaví v tom texte a ja som nevidel, ako sa to prejavilo. Že ak tam aj boli nejaké náznaky, že ona sama bude zaujímavá ako literárna postava, tak nie je len nositeľ toho príbehu, toho, čo sa jej stalo, či už v súčasnosti alebo v minulosti. A takisto, no, dozvedel som sa, síce tak trošku repetitívne, ale dobre, dozvedel som sa viac o holokauste, ako o jej nejakom prežívaní holokaustu. Dozvedel som sa informácie, ktoré samozrejme
asi teda akože vlastne každý vie, hej, že nebolo to nejaké špecifikum, hej, že skôr som mal pocit takého trošku no, opakujúceho sa narratívu, hej, ktorý samozrejme je dôležité ho opakovať, nepochybne, ale v literatúre je dôležité ho aj ako keby nanovo a zaujímavo nasvedcovať, čo sa mi nejako v tomto prípade, nejako, ja som to tam nevidel. Pridám svoje polienko do tohto kritického, alebo teda do tohto bloku istých výhrad k tej knihe, ktorá nejak, mám aj ja nejaké výhrady, hoci stále si myslím, že je napísaná pomerne dobre a tie výhrady, aj ktoré si spomínali, tak časť z nich sa týka skôr nejakého kontextu, ja neviem, diskurzu, než to, že ako je to napísané. Ale aj tam boli také miesta, ktoré sa mi zdali zbytočné, napríklad také karikatúrne zobrazovanie postav záporných. Napríklad tej podvodníckej opatrovničky na strane 51 prečítam. Zvonka pani Šachtová vyzerala, ako keby dizajner zo Severnej Koreji dostal za úlohu naprojektovať európsku ženu, ale nedovolil mu vycestovať a poobzerať si európske ženy. Dali mu len predlohy, ktoré vytvorili iní severokorejskí návrhári. Vyžarovala z nej tak málo ženskosti, že bola ženou akoby len formálne. Fyzicky bola obrovská, všetko mala priveľké, nie však tučná, pôsobila ako urastený mocný chlap s rukami ako dva ríle. Alebo potom, keď je tam doktor, tiež taký zaplatený, akýsi pokútny, tak musí z neho banúť kyslý smrad. Na tento postup identifikovania tých záporných postav s nejakým odpudivým vzhľadom sa mi zdal až taký príliš inštruktážny, ako by sa nenechávalo na čitateľovi, aby si tú postavu samostatne zaradil nejako hodnotovo podľa jej prejavov, podľa jej reči. Mi to pripomenulo knižku asi spred 3 rokov Ivony Galovej, sa to volalo, že Strop mi rastú do neba, a tiež tam bol taký historický exkurs do obdobia druhej svetovej vojny slovenského štátu, vystupujú tam gardisti. A ako inak, jeden musel mať tučné brucho a trasúci sa masný podbradok a prasacie oči, a druhý musel byť poďobaný. A mimochodom, keby akože socialistický realizmus ako bol v tomto tiež veľmi dobrý 50. rokov. A že to je také banalizovanie toho zla, ktoré akoby malo mať vždy tú podobu, že ľahko ho vieme identifikovať, lebo tí zlí sú ešte aj tí škaredí. Lenže no, to zlo neprichádza vždy s tými rukami ako lopaty a s tými prasacími očami a trasúcim sa podbradkom. Akože keď už o zle, ja neviem, také estetskejšie zobrazenie zla a vzhľadu toho vôbec vzťahu, tak má Švantner Dáme, kde je to naopak taká tá uhrančivá krása toho zla, tej dámy, ktorá v tom zakopanom tam nakráča udať svojho manžela a v klobučiku a naružované pery a rukavičky z kožušinku, a tam je na tom ten kontrast. Alebo potom napokon je to ešte iné, keď sa to zlo zobrazuje ako také banálne, ako také bežné, ako také, že vykonávajú ho ľudia, ktorí sú nenápadní, ktorí sú všední. A to je najdesivejšie. Pokiaľ sa chce písať nejako autenticky, čo sa v tomto prípade zrejme aj z časti chcelo, tak toto mi tam prišlo také škrípavé napríklad. Určite chcela písať autenticky, ale ja si myslím, že porovnávať ju so Švantnerom je predsa troška už prehnané, že podľa mňa Natáša Holinová si zvolila tento typ beletrie, ktorá je zábavná beletria, pretože ten obrovský tlak materiálu a čím sa ona naozaj dlhodobo zaoberá, čo vyplňa podľa mňa obrovskú časť jej vnímania sveta, tak podľa mňa zámer je taký, že keď to bude mať túto kvázi žánrovú podobu, tak sa to dostane k mnohým ľuďom. Proste sa to dostane k širokému publiku. To, čo si povedal, je pre mňa asi dôležité, že je mne stále ten lopatkov termín literatúra špeciálnych funkcií chodil po rozume pri tom čítaní. Hej, taká tá literatúra, ktorá nemá len tú nejakú tú svoju primárnu funkciu, či už estetickú, alebo teda podávať nejakú správu o svete, ako čím takú hlbšiu a čím nadčasovejšiu, povedzme. Ale že je naozaj akože v tomto prípade skôr nástrojom čohosi. Hej. Martin hovoril o angažovanosti, asi nie nadarmo. Hej. No, ja myslím, že by sme mali túto knihu čítať v matrici žánru aj kvôli tomu, pretože ak by sme
potom tie odlišné línie, o ktorých sme už z časti hovorili, vnímali ako plnohodnotné súčasti románového textu, tak tam by neobstáli. Napríklad tá súkromná línia vzťahu s partnerkou, tak tá je podľa mňa plne podriadená tej ústrednej línii detektívneho alebo zločineckého príbehu, pretože ak tam prebiehajú nejaké dialógy medzi protagonistou a tou jeho partnerkou, tak z pravidla sa týkajú práve tohto prípadu a ona nejakým spôsobom mu tam pomáha. A je to presne tak, ako sme na to navyknutí však, že z detektívnej literatúry. Že to sa nejak rozídu len kvôli tomu prípadu. Kvôli tomu, presne tak. A napokon zaujímujú aj odlišné životné stratégie. Takže on to pôsobí naozaj ako z takého žánrového checklistu, že len mala by tam byť aj nejaká ľúbostná zápletka. Tak áno, v rámci žánru samozrejme v poriadku, ale ak by sme na to pozerali cez tie náročnejšie hľadiska románové, tak tam určite by to neobstálo. Ale preto do toho ani nechcem ísť, lebo podľa mňa to ani nebola ambícia tejto knihy. No veď to nie je to kniha, ktorá by podľa mňa už to, presne tou formou, ktorá hovorí o tých ambíciách, že ktorá by nejak smerovala k tomu, že by si túžila raz zapísať do Deň slovenskej literatúry, do slovníka slovenských spisovateľov, a že potom je to aj také, neviem, ja by som to tej knihe nevyčítala ani tej autorke, že brala som to tak, že išlo hlavne o tú zápletku. Nie o nejaký akože literárny kumšt alebo také čosi. Dobre, tak hádam tá kniha teda prispela aspoň k zlepšeniu sveta, keď už nie k zlepšeniu slovenskej literatúry. Verme tomu, dúfajme, že naozaj literatúra má ešte aj schopnosť možno takýmto spôsobom nejako meniť svet alebo doručovať nejaké správy, ktoré sú možno trochu iné ako teda to, čo štandardne očakávame, povedzme, od žánru fikčnej prózy alebo románu. Na takej tej, povedzme vysokej úrovni, alebo aspoň s vysokými ambíciami. To pri tej druhej knihe, o ktorej teda budeme hovoriť teraz, ešte raz na pripomenutie, Nicole Holzerová, Táto izba sa nedá zjesť. Asi nebudeme pochybovať, že táto izba je, táto kniha. Tie umelecké ambície nepochybne má. Chce byť literatúrou, je literatúrou. Teraz si povieme, akou. Opäť len kratučký úvod pre tých, ktorí tú knihu, keďže vyšla naozaj veľmi, veľmi nedávno, tak je tu predpoklad, že asi viacej ľudia ju nemali ešte v rukách, tak len, aby ju aj videli. Tvoria ju veľmi krátke, napríklad takéto krátke, žánrovo veľmi ťažko identifikovateľné alebo dourčiteľné texty, ktoré ale napokon sa dajú čítať skôr teda na pláne celej tej knihy. Teoreticky by sa mohli podobať alebo ponášať na náhodné zápisky v nejakom dievčenskom denníku, naivnom, ale rovnako dobre ich môžeme čítať ako nejaké gnomické výroky alebo bizarné aforizmy. Ale rovnako ich vieme prečítať aj ako nejaké výkriky z osamelosti, ale zároveň vynikajúco naformulované výkriky. Výkriky väčšinou nebývajú skvele naformulované. Sú to zároveň vtipné glosy, ale zároveň aj hlboké básne v próze. A tak, ako sa nám najprv môže javiť, že sú to naozaj tak nejak náhodne poskladané texty, tak už veľmi rýchlo prídeme na to, že pod nimi sa odohráva jeden veľmi konzistentný, zároveň ale veľmi, veľmi kontroverzný príbeh. A je to vlastne príbeh vzťahu veľmi, veľmi mladého dievčaťa, až tak mladého, že nechám mať pocit, že naozaj sa tu aj rúca aj nejaké právne tabu. Hej. A je teda príbeh teda jej vzťahu a peripetii toho vzťahu s oveľa starším mužom. Že aktualizácia príbehu Lolity, povedzme, ale tentoraz z opačného brehu, čo sa týka tohto pohľadu, tentoraz to vidíme z pohľadu toho mladého dievčaťa, ktoré prežíva ten vzťah. A v tomto zmysle je to určite kniha, o ktorej sa bude veľa hovoriť. A som rád, že o nej hovoríme aj my, lebo musím aj priznať, že mňa osobne táto kniha mimoriadne zaujala aj čitateľsky, ale aj tým, že sa dá o nej naozaj povedať toho veľa a asi aj veľa zaujímavého. Tak
Tento raz by sme možno začali od Martina, aby sme išli v opačnom poradí. Nech sa páči, Martin. Nebudem nejakým disidentom. Chcel som povedať, že ide o príjemný debut, ale vzhľadom na tému to možno nie je úplne správne adjektívum, takže skôr poviem, že je to vydarený debut naozaj. Je veľmi pohľcujúci. Je jazykovo mimoriadne svieže. Mne to prišlo. Dobre sa to číta kvôli tomu, že tá obráznosť je bohatá. Je taká, ľahko by sme mohli povedať, surrealistická, ale veľmi funkčná. Ja mám pocit, že Hochhausenová sa tu prejavuje ako skúsená autorka, ktorá vie, čo robí, a tá metaforika tam naozaj nie je dekoratívna, ale má svoj hlboký význam až symboliku. Ja som sa sústredil len na dva výrazné motívy. Jeden je ten, ktorý sa vyskytuje v názve knihy, jedenie alebo nejaké jedlo, ako krásny symbol, ktorý sa je veľmi, veľmi vhodný na až takú kognitívno-poetickú interpretáciu, ako symbol nejakej manipulácie, také absolútnej. Ak jeme, tak sa toho objektu úplným spôsobom zmocňujeme, až takým spôsobom, že ho integrujeme do seba. A samozrejme, tých interpretácií sa ponúka celá paleta, a to nie len jednotlivých motívov, ale aj tých reťazcov, ako sa spájajú. Čiže celkovo je možné tú knihu čítať v niekoľkých rovinách. Napriek tomu, že ten narratív, to epické jadro je pevné, je jasne dané. No a potom samozrejme tu máme veľmi výrazný motív vlasov, ktorý tiež opäť veľmi, veľmi dobre funguje, pretože vlasy sú tradičným symbolom nejakej životodárnej síly, ktorá sa vyvíja opačnými, má taký divergentný pohyb u oboch protagonistov, keďže tá mladá dievčina tú silu nadobúda a práve toho staršieho partnera tá sila opúšťa. Dokonca u Samsona z Starého zákona vieme, že prichádzať o vlasy, ako sa to deje tomu staršiemu protagonistovi, znamená prichádzať o nejakú mužnosť, potom tam aj motív toho, ako vlas sa dostáva do úst, čiže niečo nepríjemné, dráždivé. No, závisí od toho, akú interpretáciu si zvolíme. Zvolíme, aby sme tú symboliku, tú metaforiku vyhodnotili buď ako veľmi premyslenú, niekedy možno až prepálenú, ale pravda, že tomu musíme prispôsobať tú interpretáciu a testujeme jej nosnosť naprieč celým textom. Sú tam, myslím, že objavujú sa tam aj obrazy, ktoré sú menej vydarené, ktoré veľmi, veľmi sporadicky tam zableskne klišé, aj keď inak tá kniha ho úplne postráda. Shodujem sa s konštatovaním z jednej recenzie. Napríklad, keď vidíme v obraze dievčatka, ktoré líže zmrzlinu ako nejaký sexuálny motív, tak to mi príde také trochu prvoplánové. Ale dobre, dajme tomu, že tu podčiarkuje spôsob vnímania tej protagonistky, ako vníma svet okolo seba cez tú svoju vlastnú skúsenosť. A poslednú vec, ktorú poviem, aby som nerozprával na úvod príliš dlho, je, že pre mňa je veľmi zaujímavá tá dialektika moci medzi mužom a dievčatom, že sa im tam vymieňajú pozície a kto je na kom závislý. Tam viackrát v priebehu toho narratívu sa naznačuje, že tie pozície sa vymieňajú, a aj by sme chceli na to hľadiť tak prvoplánovo moralizátorsky, že prirodzene, že chlap je skúsenejší, je starší, má väčšiu moc nad dievčatom, ale ona si to tiež začína, ona sa vyvíja, začína si to uvedomovať, nejakým spôsobom s tým pracovať. Miestami máme pocit, až že ona manipuluje s tým starším partnerom, takže aj pekne v jazyku sa to potom zrkadlí, ale k tomu sa dostaneme ešte neskôr. Ja len doplním, že to nie je len teda moc, ktorá vyplýva z nejakej sexuality alebo z nejakej erotickej príťažlivosti, ale je to dokonca aj intelektuálna prevaha, ktorú ona nad ním nadobúda. Čo je veľmi zaujímavé. Hej, zrazu ona si uvedomí, že on nepozná niektoré knižky, že ich nečítal. Že ona ich už čítala a on ich nečítal. A on si zrazu uvedomuje, že ten muž, ktorý je predtým pripadal akože dokonalý, tak zrazu sa ukazuje, že má veľké diery akoby vo vzdelaní napríklad. Alebo tak, čo je veľmi, veľmi zaujímavé, že tam nejde len na nejaký teda erotický vzťah, ale aj intelektuálne akoby pomeriavanie sa, hej, čo je také len doplnenie teda k tomu. Ale nech sa páči, Tamara. Martin uviedol ten svoj vstup tým, že sa mu zdá tento debut ako veľmi vydarený. Ja by som povedala, že pre mňa štandardný slovenský debut, a poviem teraz, že v čom štandardný a v čom slovenský. Nikol Hoholcerová je autorka, ktorá začínala v poviedke, to si spomínala aj na začiatku, myslím,
LKVčka Peter publikovala v roku 2016 poviedku Živá voda a 2019 Soul Kitchen. A ja si myslím, že je dosť vidno, že ona má tieto poviedkové zborníky a tých autorov z poviedky dosť dobre načítaných neraz a pozorne, pretože tam vidím ozvené písanie viacerých autorov, ktorí v poviedke začínali a ktorí v nej povedzme, že sa nejako preslávili. Vidím tam ozvené písania Ivany Dobrokovovej celkom intenzívne. To mala Nikol už Hochocerová v Živej vode, ale aj v tejto knižke to má pasáže neopäť tradičného toho tyrozprávania v druhej osobe a najmä také široké vety, také digresívne súvetia, taký akoby nehadený prúd toho rozprávania, ktorý do seba absorbuje aj priamú reč ostatných postav, polopriamú reč, nevlastnú priamú reč, že tam veľmi silný akcent práve na to vnútro postavy týmto spôsobom, že je to také až do seba akoby prepadnuté. Viac než nejaké podraďovacie súvetia, pri tom, ktoré by, keď je podraďovacie súvetie, tak viac sa akoby tak dá vysvetľovať alebo psychologizovať. A tuto je to hlavne na tom priraďovacom princípe založené, že priraďujú sa motívy. A tie motívy nejako nepriamo samozrejme naznačujú ten psychický stav tej postavy. Máme na strane 27 ukážku, som chcela prečítať, ako vyzerá taká veta. Tereza má pery, ktorými ho teraz boskáva. Jazyk mu medzi ne padá ako zlatá minca. Ivan počuje tú mincu cinknúť. Počuje, ako si ju Tereza doma šúcha o stehna a rodičia sa jej pýtajú, kde si bola. A počuje, ako Tereza hovorí so Silviou v meste a celý čas sa jej trasú ruky. Alebo na strane 81. Výluch s harmančekami poradila Silvia. Teraz sa smeje na mojom prste bez kože a hovorí ďalšie múdrosti, že jej brat teraz chová včeli a vyrába med a že med sa smie naberať iba čistou lyžicou. Inak stvrdne jednoducho, nemôžeš lyžicu ponoriť do medu, do čaju a potom opäť do medu. To robia iba ľudia, ktorí o mede nevedia absolútne nič. Silvín brat teraz tvrdí, že takí ľudia by mali radšej jesť biely cukor a potom skapať na infarkt. Z takého možno iba rýchlo prečítania nie je to cítiť, ale dá sa v tej proze si všimnúť, v aké je tam frekvencia, hlavne toho nedokonavého slovesného vidu. Všetko sú to také veľmi akoby nedokonavé slovesa, aspoň z toho, čo som prečítala, boskáva, padá, počuje, pýtajú sa, hovorí, trasú sa, smeje, sa chová včeli. Tým sa spomaluje rytmus, statizujú sa tie obrazy, je tam dôraz na tie motívy. A je to potom vlastne celkom v kontraste s tou kompozíciou, s tou štruktúrou, ktorá je rozsekaná, rozbitá. Aj Peter ukazoval tie strany, kde je že niekedy že jedna veta, niekedy je to odsek, ktorý tvorí jedna veta, že tá kompozícia je taká, akoby, taká rozsekaná a potom to vytvára ten pocit také akože disonancie, ktorý korešponduje pre mňa s tou témou ťaživou, akoby toho zneužívania. Pri takom motíve, ako tam má oškriabávanie omietky, myslím, že málo komu nenapadne asociácia s balom a z jeho úvodnou poviedkou z debutu Leptokária s názvom Infekcia a podobne aj ten subjekt, podobný ako u neho taký disociovaný, rozštiepený, taký je tam aj to autoreferenčnosť, komentovanie vlastného aktu písania. A ten subjekt hlavne, ten taký frustrovaný človek a taký narcistický. Pričom nemyslím narcizmus teraz ako výčitku, ale ako možno aj spôsob nejaké reakcie na nezesiteľnú skutočnosť, takéto akoby ponorenie sa do seba. A pri tých vlasoch, ako si spomínal Martin, ja som si spomenula na Moniku Kompaníkovú a jej Miesto pre samotu. Tam boli tiež všade to vlasy v otokoch a všelikde taká tá intimita, aj dôraz na pachy, dôraz na zvuky. Takže tam som videla aj to, že Bala Dobraková Kompaníková a preto Táto izba sa nedá zjesť bola pre mňa dosť aj takou prehliadkou literárnych postupov, ktoré už poznám zo slovenskej prózy, tej súčasnej. Toľko zatiaľ ja. Ešte potom, ak budem mať slovo, by som ešte niečo povedala. Budeš, neboj. Teraz ale Gabika. No ja by som tiež niečo mala pridať, tak ja som tiež z tých nadšenejších. Ja som teda veľmi nadšená z tejto knihy a samozrejme všetko to, čo napríklad teraz Tamara vymenovala, tak s tým sa dá úplne súhlasiť a ja som to brala ako veľmi príjemnú súčasť toho celého textu, ale vôbec mi to neprekážalo, skôr som si to iba tak nejak odfekla v mysli, ale to presne, čo opísala Tamara, že ten nedokonavý vid a tie statizujúce veci, to presne prispieva k tomu, že ten text vnímame ako veľmi poetický a to sú vlastne naozaj miestami ako keby básne v próze, ako keby
za mňa pôsobili výraznejšie ako mnohé poetické činy dnešných dní, proste ako mnohé aj oslavované dnešné poetky a básnici, takže na mňa to úplne fungovalo. Veľmi sa mi páčila práca s kompozíciou, proste to je veľmi citlivo komponované, ale neviem do akej miery toto naozaj Nikol dokázala sama. Je to odo mňa veľmi škaredé, že jej neverím na to, že toto urobila sama, verím jej samozrejme, ale je to veľmi pekná práca s tým, ako je hlavná postava zároveň nesmierne extrovertná a zároveň natoľko introvertná, že z toho vznikajú, podľa mňa z toho vznikajú tie obrazy práve, pretože ona je veľmi extrovertná, pokiaľ ide o veci, ktorými si je istá, ktoré teda vie zjesť a potom zrazu tie, ktoré sa zjesť nedajú, tak tie tam zrazu z toho obrovského napätia, že chcela by som povedať, ale nedá sa o tom rozprávať, tak to vznikajú práve tie krásne obrazy. A postupne sa, ako sa tá postava vyvíja, tak postupne začne reagovať na veci inak a naozaj sa tie pomery síl zmenia. To, čo mňa ešte trocha desí na tejto knihe, je, že ona sa zrejme stane niečím viac než len umeleckým dielom, z ktorého máme mať nejaký estetický postup. Ona sa zrejme stane nejakou názornou ukážkou v boji, ktorý sa teraz vedie, v spoločenskom boji. A aj tomu rozumiem a myslím, že aj autorka je v súlade s týmto trendom a na druhej strane ma to naozaj trocha desí, pretože kniha je tak krásna a tak silná, že je to troška možno škoda, ale je to súčasť jej života, ktorý teraz bude nasledovať, lebo ona je naozaj ešte veľmi čerstvá. A už teraz sa mi podarilo zachytiť niekoľko tých prvých reakcií a tie reakcie sú naozaj také extrémne. Nie sú extrémne, pretože by komentovali jej estetické kvality, ale práve pre tú tému, ktorou sa zaoberá, ktorá je rovnako atraktívna ako to, aká je táto kniha ako text. Takže ešte potom asi neskôr k tomu. Neviem, či sa vôbec k tomu chceme vyjadrovať, alebo... Ja verím, že vlastne aj táto naša diskusia je nejako súčasť toho verejného diskurzu, že ho možno bude aspoň trochu kultivovať a trochu bude práve naopak zdôrazňovať práve tie estetické kvality tej knihy, ktoré mimochodom podľa mňa tá Tamara veľmi presne pomenovala, či už im dáva plusové alebo minusové hodnotenie. Je to tak, napríklad pre mňa, nevedel by som to povedať lepšie, a je to pre mňa vyjadrenie práve akoby súhlasím s Gabikou v tomto kvalitu toho textu. Že vlastne našla to práve to produktívne napätie medzi tými, povedzme, tými krátkými pasážami, ktoré naozaj sú statickými obrazmi, preto asi aj tým obrazmi, a zároveň tou extrémnou dynamikou, ktorá by mohla tú knihu zničiť, mohla by z nej spraviť gíč, mohla by z nej spraviť proste lacnú atrakciu. Tá téma napokon má k nej veľmi blízko, tomu, aby to bola proste až bulvárna atrakcia a tu je tá téma využitá podľa môjho názoru teda mimoriadne presvedčivo a zároveň úžasne sofistikovane a jemne a literárne, čo je, no, myslím si, že to splňa zasa akoby obidve tie ako atraktivita témy a zároveň veľmi, veľmi precízna práca s tým textom. Možno sa to aj stalo v tom najšťastnejšom čase, že ten príbeh je, keďže nikto sa tu netají, že to vlastne tu máme isté prepájanie, isté splývanie autorky s rozprávačkou, takže to časové obdobie, ktoré uplynulo od tohto príbehu, je presne to vhodné, keď ešte to nie je spomienka, ale už to nie je priamy zápis toho, čo sa stalo. A práve to je to, čoho sa bojím, že sa to spoloští to vnímanie tohto celého a začne to byť vnímané až tak extrémisticky. Už teraz som zachytila názory, že tu nejde o ľúbostný príbeh. Čo v žiadnom prípade nemôžeme tento príbeh vnímať ako príbeh ľúbostný, pretože tu ide o príbeh moci. Áno, ale ako je aj
veľmi dobre napísaná kritika Ivany Bykovej, napríklad, ktorá sa naopak hovorí, myslím, niečo o tom, že je to síce patologická, ale predsa láska, takže zrejme tie názory budú také aj také. No to zrejme také vyhranenejšie a neviem, možno som teraz ešte pod vplyvom toho textu, že chcela by som radšej o ňom naozaj nerozprávať a iba nechať tých ľudí, aby si ho tak prežili tiež pre seba. A... Tak to si na zlom mieste v tom prípade. Dobre, mňa ešte zaujímalo to, že aj keď sa ako keby zdanlivo tá rozprávačská perspektíva keby sa delila, že raz máme kapitoly číslované vekom Ivanovým, raz máme kapitoly číslované vekom Tereskyným, tak myslím, že ani len na chvíľku nevidíme do hlavy toho mužského protagonistu. Je to za každým len z hlavy tej protagonistky. A takisto je to len jej vnímanie. Proste nie je tam ten rozdiel. Aj keď máme tendenciu to čítať tak, že a teraz sme tu a potom budeme zase tam, že v jeho podnajme a v jej izbe, tak stále sme len tam v tej jej izbe. Toto mňa ešte tiež veľmi zaujalo. To je len taká drobnosť tým, čo ste vymenovali. Ja by som ešte čosi, ak môžem, alebo prepáč, Martin, chceš? Ja môžem, pokúsim sa tak stručne, že jedna z, alebo estetická hodnota toho textu podľa mňa vyplýva z toho, že na to poviem takú paradoxnú vec, ale že hovorí jazykom, ktorá nie je vždy samozrejmá v beletristických textoch a pekne sa to prejavuje v tom, že dokáže využívať už len tak nenápadnú záležitosť, ako je gramatika vety, keď je tam niekoľko variácií na rôznych stranách, na mal si na to myslieť skôr, mali sme na to myslieť skôr, mali na to myslieť skôr a cez takúto jednoduchú vec, že v akej osobe je postavená táto veta, tak sa pekne nám ukazuje aj premena toho vnímania alebo myslenia rozprávačky v zmysle, že buď tu zodpovednosť za nejaký vzťah, problém, pocit, čokoľvek, o čom je práve reč, externalizuje alebo si znútorňuje, až už vôbec, keď 13 alebo 14 ročné dievča potom, čo sú prichytení s tým starším partnerom, no tak konštatuje, mali sme na to myslieť skôr, no tak je to veľmi zarážajúce pre čitateľa, že to dievča si pripisuje rovnakú zodpovednosť ako ten starší partner a cíti sa rovnako previnilo, že to mala vedieť vyhodnotiť. Takže v jednej jednoduchej vete naozaj toho máme veľmi veľa obsiahnutého a doplnil by som ešte toľko k tej kompozičnej stránke knihy. Ja som uvažoval, či si Holcerová trochu nezjednodušila prácu tým, že to ponechala v takej fragmentárnej podobe, že či jednoducho to nebola rezignácia na prepojenie do nejakého ucelenejšieho tváru, ale napokon som dospel pre seba k záveru, že nie, lebo jednak ten narratív je napriek tej formálnej fragmentárnosti veľmi kompaktný a dobre sledovateľný. A navyše asi myslím, že tam dochádza k tomu, že ona využíva stratégiu takej tvarovej redukcie. Ona tam naozaj priamo nevypoveda, neponára sa do hlavy toho staršieho muža, ako povedala pani kolegyňa, ale ide skôr o to, že v jednotlivých fragmentoch ukazuje. Ako pekný príklad je na strane 134, ja odtiaľ prečítam. Na tejto strane je len jediná veta. Tereska, miláčik, ja som už starý, čo už s tým ja mám, povedal si vtedy a nešiel voliť. Čiže máme tu len jeden prehovor, ktorý ostáva vlastne bez komentára, ale zároveň pekne demonstruje to, ako vníma ten starší muž celý ten vzťah. To znamená, on ho naozaj vníma len cez to bezprostredné, cez to, mohli by sme povedať, že len to fyzické, a nehľadí na ten vzťah v širšej súvislosti, že tá voľba štandardne sa vníma ako nejaký prejav spoločenskej zodpovednosti a to zdôrazňuje toho, ja som už starý, ja nejdem, tak je vzdanie sa zodpovednosti za nejakú situáciu, v ktorej bude žiť tá jeho mladšia partnerka. Takže opäť je to taký formálny minimalizmus, ale ten obsah, tá sila výpovede spoza neho vyslovene tryská. Tamara? Ja som sa chcela som ešte pár slov povedať k obraznosti a motivom, ktoré myslím si, že sa vyzdvihovali celkom dosiaľ, asi všetkými, tak tie
Tá obraznosť je programovo rušivá, sú tam také tie prirovnania, ako napríklad zo strany 44, boskávaš ma ako ryby vnútri konzervy, celý si vo mne natlačený, alebo zo strany 64, cez moju pamäť sa teraz dá prestrčiť prst ako cez ľudské oko, meké a mazlavé. Sú tam motívy také, ktoré mapujú postupný rozklad aj toho vzťahu, aj tej postavy. Sú tam také hnijúce ovocie a poletujúce mušky. Je tam to, tie motívy toho jedenia, žrania, to vykosťovanie kurčatia, vytrhávanie chrbtice z obstruha. Už úplne až také pitvanie, také pohlcovanie toho druhého. A potom sú tam taký celý, také zreťazenie motívov ako jazva, krv, rezanie. Martin, myslím, že ty si to na začiatku nazval, že taká surrealistická obraznosť. Podľa mňa sú to celkom čitateľné také psychické paralely, že rezanie, škrabanie krv a napokon aj to žranie ako pohľcovanie. Že podľa mňa nielen, že surrealistická, ale aj celkom konvenčná obraznosť. Ono sa to dá aj tak vnímať. Ja som napríklad cez tieto, povedzme, že buď náročnejšie akceptovateľné obrazy, také silnejšie alebo možno také prehnané, som vnímala, že sú súčasťou toho, tej predstavivosti toho dievčaťa. To je práve na tom dobre, že ona si tam dovolí ponechať aj takéto veci, pretože je to predsa obraz 12, 13, 14 ročného dievčaťa. Proste nikdy inokedy v živote si už toto možno nedovolíme takto vnímať a priznať sa k tomu, že ich takto vnímame ako práve v tomto veku, aj keď môžu byť prehnané, aj keď sú drsné, aj keď idú tak za hranu, že ani možno sami nevieme ten dosah predvídať, ale áno, niekto to bude čítať ako absolútne text za hranou. No to je pre mňa ale jedno z tých pre mňa teda veľmi produktívnych napätí toho textu. Som hovoril na začiatku, že vlastne to zároveň vieme čítať ako naozaj, že zápisky v dievčenskom denníčku a zároveň proste akože otriasajúce proste hlboké básne. Hej? A dokonca ten istý text vieme prečítať tak aj tak a potom teda niektoré tie texty vieme prečítať v jednom z tých kódov, v tom druhom kóde. Mi to prípada, že to je mimochodom aj trochu odpoveď na to, čo Martin načal, že čo s tou kompozíciou, že či teda je to uľahčenie si, alebo neviem, či to je uľahčenie, ale len našla niečo, čo je veľmi produktívne pre ten text. Ani si to neviem celkom predstaviť napísané ako keby takým tým jedným dychom, že vlastne niečo by to stratilo. Jeden z tých rozmerov by sa musel stratiť, ktorý vlastne tu tak trochu potrebuješ, lebo a to teda pre mňa vlastne je to, čo je najsilnejšie a zároveň najdesivejšie, trochu mi to pripomína Ladislava Fuchsa, teda ten jeho umelecký program, kde hovoril, že chce baviť a desiť, tak toto je kniha, ktorá mňa teda baví a aj desí trochu. A keď som si sám povedal, že čím, tak vlastne tým, že vlastne ona tematizuje, že neuveriteľne dobre, takúže predčasnú dospelosť, hej, nejakú nebývalú zrelosť mladosti, hej, že a vlastne aj na úrovni teda tej témy, že teda je toto ten vzťah, ktorý by nemalo prežívať povedzme 13-ročné dievča, ale vlastne aj čo sa týka akoby tej knihy samotnej, veď stále tam cítiť, že to píše autorka, ktorá je stále veľmi mladá a zároveň je to neuveriteľne zrelá kniha, hej. A vlastne, že neverím, že by sa dala napísať o 20 rokov, hej, v tom veku, že ona rozumie mladosti, rozumie detstvu ešte ako keby, ale rozumie mu tak neuveriteľne poučenie, že až ma to tak, veľmi ma to baví v tom zmysle, čo to čítať, lebo je to niečo, čo sa ako keby nemám od koho iného dozvedieť a zároveň ma to neuveriteľne desí, lebo sú to veci, ktoré by ako keby človek nemal vedieť, sa mi zdá. Hej, v tomto zmysle je to pre mňa teda ako aj z tohto hľadiska neviem, či prelomová kniha, lebo to prelomová byla následovať asi nejaké iné knihy. Myslím, že to je vlastne solitérska kniha. V tomto asi aj ostane solitérskou, ale mimoriadne zaujímavá. Ja k nej nemám teda veľmi paralelu v slovenskej literatúre v tomto zmysle. Hej? Určite áno, mnohých tých ohľadov, o ktorých hovorila Tamara, ale v tomto mi prípada, neviem nájsť takú. Takú inú, ktorú by som k tomu vedel takto priradiť. Ja viem, mal som položiť otázku zrejme, ale mal som pocit, že toto chcem povedať. Trochu to
Tá otázka možno, ktorá aspoň mne z toho plynie, je taká, že dobre, že tak či onak tá určite sa zaraďuje do takej tej veľmi produktívnej línie slovenskej literatúry, ktorú si nazývame niekedy nejaká tá, že autentická literatúra, literatúra subjektu, alebo to písanie, to seba písanie, povedzme, hej, ktoré vieme, že je veľmi silné v tej literatúre. A vieme, že teda však samozrejme tá aj na tejto knihe vidíme, že to má veľa predností a veľa výhod, no ale má to aj limity. Tým limitom je zasa to seba písanie. To, ako to vidíte? Ako vidíte, že z toho nejaké, akože kam to môže pokračovať, akože je to produktívna dlhodobejšia cesta, alebo to naozaj vnímate ako vlastne nejakého solitéra, alebo čosi podobné, že ako prekročiť ako keby potom toho seba ďalej. No, samozrejme, autorke asi nikto nemôže zakázať, aby ďalej takto písala, ale ja to ani nepredpokladám. Ja síce nepoznám tú jej súťažnú tvorbu skoršiu, poznám ju v podstate len z tejto knihy, ale ja myslím, že tu je veľmi zreteľná, silná skúsenosť, ktorá je subjektívne prežitá a tým pádom neviem, či bude možné postaviť podobný narratív aj v ďalšej knihe, či si to zachová tie veci, ktoré sme tu ocenili aj na ktoré si ty upozornil presne cez ešte takú tú vzácnu pozíciu medzi detstvom a dospelosťou a schopnosť veľmi šikovnú sprostredkovania tohto medzipriestoru. Takže samozrejme je možné naďalej to využívať a zviesť sa na úspechu debutu, povedzme, ale ja si myslím, že by to bola škoda. No samozrejme, budeme môcť hodnotiť až na ďalšom materiáli, ktorý príde, ale ja som to nejak tak pochopil aj z diskusie s autorkou, keď bola práve na Líke v Košiciach, že pravdepodobne to to ďalšie dielo nebude úplne organicky nadväzovať na to, čo sme práve čítali. Dobre, a možno, že len tak všeobecnejšie k tejto línii toho takéhoto subjektivizmu, toho seba písania v literatúre. Vidíte to ako produktívne? Teraz už nehovoríme len možno o Nikol a tomto, tejto prohoze, ale celkovo vieme, že v tej slovenskej literatúre, špeciálne teda v tej mladšej literatúre, je týchto diel mimoriadne veľa. Ja to aspoň pre mňa trochu ozmyslenie celý ten rad diel, lebo iste asi potrebujeme veľa na to, aby jedno bolo výnimočné, ale máte pocit, že to je produktívna línia? No, tak zatiaľ sa ukazuje, že zatiaľ to funguje. Neviem, do akého času to ešte bude fungovať. No tak ja som si pri tejto knihe uvedomila, že toto už je naozaj dielo autorky o generáciu, už povedzme, že dve generácie mladšej, takže toto už je naozaj niečo nové, ale tak veď čím žijeme? No môžeme vnímať mnohé nespravodlivosti a strašidelné veci, ktoré sa tu dejú, ako napríklad to vidí Nataša Holinová, ktorá naozaj venuje svoj život tomuto. A potom je tu druhý pohľad na svet, ktorý ako by hovoril, že veď vlastne nič zaujímavejšie ako ja nie je, takže áno, bude ešte podľa mňa dosť dlho táto línia pokračovať a veď vidíme tie výsledky stále v tých súťažiach veľmi vysoko a v tých cenách udeľovaných stále tam figurujú a možno toto ešte stále potrebuje táto literatúra ešte takto ďalej, ešte ich asi málo a popri nich sú aj iné samozrejme. Ja neviem, koľko je tak intenzívnejšie prítomná tá próza subjektu slovenskej literatúry, ale podľa mňa aspoň určite od tých 90. rokov koncom a potom tých posledných 20 rokov to je. A boli tam, no však sú tí, proste poviem to tak rovno, že veľkí významní autori, ktorí, ja neviem, tú celú svoju tvorbu si na tom založili, že písali práve takýmto spôsobom. Podľa mňa ten Bala, alebo aj Ivana Dobrakova, že ja tam vidím silne túto akoby pokračovanie v tej línii a nejak to predvídať, že či už akoby sme toho presýtení, či nie sme, tak ja od prípadu k prípadu. Niekedy mi to príde ako také recyklovanie už čo som niekde videla, čítala, že nejak ma to neprekvapí a niekedy sa poteším. Takže neviem, to celé nejak tak. Dobre, blížime sa asi k záveru, aspoň teda čas to hovorí.
Tak možno len úplne na záver. Je niečo, čo sme o tejto knihe nepovedali a cítite, že by sme to o nej povedať ešte mali? Ja to tak cítim, ale nedokážem teraz nič viac povedať. Ale podľa mňa by sa o nej buď vôbec nemalo, alebo by sa potom dal do nekonečna o nej rozprávať. Tak budeme o nej teraz chvíľočku mlčať. A to mlčanie využijeme zároveň na to, aby sme sa rozlúčili s tými, ktorí dopozerali až sem. Ja sa zároveň aj sám za seba lúčim. Ďakujem za rozhovor Gabike Magovej, Tamare Janecovej aj Martine Makarovi. A verím, že sa možno v inom zložení, ale s vami, ktorí pozerateľi, ktorým sa stretneme aj o mesiac. Majte sa pekne. Dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.